Možno je to divné. Moje jméno je Elizabeth, teda iba v tomto filme. Mám 16 rokov. Bezohľadne som sa ponorila do svojich snov. Možno som sa zamilovala, lenže viem, že on mi zmenil život. Som upír. Moje meno je Bela. Celý život som presedela skúmaním upírov. A bum, je to tu, existujú. Sú práve tu, v tejto prekliatej miestnosti. Dobrý deň. Vítajte v mojom domu. Máte toto naozaj krásne a toto je nové. Áno, neviem, keď to je. Zaspnite to, zaspnite to.